Čaute pivári, zdravím vás z novej pivotéky u Divokej svine, ktorú odteraz nájdete na hlavnej ulici číslo 6. Je to ten dvor, ako je Seatex. Oficiálne otvárame 19. septembra, to je pondelok. Ak by ste však boli smední, dajte mi vedieť, kontaktujte ma cez Facebook alebo telefonicky a nejako to vyriešime. Nejaké zásoby došli dnes, môžete vidieť, je tu Klok, Fullers, Fajnová Sierra Nevada a nejaké ďalšie zásoby dojdú budúcu stredu. Takže ak ste smední, ozvite sa. Čaute.